Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma. Subaru Outback model 2024 vyzerá prémiovo a zároveň zostáva praktickým kombi s vyšším svetlým priestorom. Toto je už 6. generácia modelu, zameraná na komfort, bezpečnosť a istú jazdu nielen v meste, ale aj v ľahkom teréne. Pod kapotou je atmosférický 2,5-litrový benzínový boxer motor s výkonom 169 koní, bez turba, čo pozitívne ovplyvňuje životnosť a spoľahlivosť. V páre pracuje CVT prevodovka Lineartronic, ktorá simuluje radenie a zabezpečuje plynulú jazdu. Stály pohon všetkých kolies Symmetrical AVD pridáva stabilitu na akomkoľvek povrchu. Zrýchlenie na 100 km za hodinu trvá približne 10,2 sekundy, čo nie je športová hodnota, ale pre každodenné používanie úplne postačuje. Spotreba paliva podľa údajov výrobcu je približne 7,4 až 8,6 litra na 100 km. V reálnych podmienkach však treba počítať s vyššími hodnotami. Medzi hlavné výhody výbavy Premium patrí svetlá výška 213 mm a systém EyeSight, ktoré umožňujú bezpečne sa pohybovať po snehu, blate a štrku. Bezpečnostný systém EyeSight zahŕňa adaptívny tempomat, udržiavanie v jazdnom prúhu a automatické brzdenie a patrí k najlepším vo svojej triede. Interiér sa stal priestrannejším a modernejším, s veľkým 11,6-palcovým vertikálnym displejom a vyhrievanými sedadlami. Kufor s objemom 561 litrov pridáva praktickosť a elektrické otváranie dverí ešte viac uľahčuje používanie. V modeli 2024 bol aktualizovaný exteriér aj interiér, čo dodáva moderný vzhľad a technológiu. Ďakujeme za pozretie. Osobitné poďakovanie za lajky. Prihláš sa, ak máš rád autá. Dovidenia.